teplúčke, to už ma to zlíva, už mám karburátory zapojené, začínajú motory štartovať. Počkajte, kde mám tú limuzínu? A ty kde si? To sem rušič, ja som rušič dobrý, kamaráde. To ešte nebola 12. hodina pátek. Taký rušič to bude, normálne tu budem behať s otrhnutým srdcom. A víš, jak dobre chutí nikemu, len sám u sebe, že sám ho zežerem na staré kolená. Také trediska budem mať za 300 rokov, boha, tak tu budem behať, ježiš, zase mi tu zase nadelili akú spúšť, ešte, že som vyrastal na Slovensku. Vy tu nepičujte, dajte si tam šumenky, alebo čo to tam máte. Poď sem sadnúť, ty, kľudník. Poď sem sadnúť. Poď sem. Chvála Bohu, pánu, choduč. Čo to máš za briketku? Chod to daj napreč. Dej to daj napreč, ty. Prde. Čo to tu máš oblečené? Kde? Ty, Tataru. Na ostro pod tým? Cože? Na ostro pod tým, ako škodí. Ale nie si ty akože takto besný. Takto na obed sa tu ukazovať černému. Však tu normálne vyzývaš okolnosti. Počkej, a keď sa naučíš vyprávať normálne, tak to sa budeme vypráviať. Počkaj, nevyprávia, ja tu nevyprávim pozdrav Hornácky, lebo ma nepočuje, ja vyprávim pozdrav Hornácky, len ak som ten zrúše. Ty, kekeste. Už ne. Už si? Ešte, že máš takú veľkosť šátela. Ja by som mu jednu švatol. Ma to nepoznáte, aký som ja kóďak. Tajči, fujči, Európa. Ahoj. A čo tu idem na fotíš, ty pičalu Mixová? Lebo to tu roztriskáme na švajky. Dajte sem alkohol, bohača. Nech tu nesliním sám. A ty už chod do tej vody, bohača, že vypadáš opálený. Už je bielo. A čo mi tu tam naskúšaš? Ja som si dal haircraze. Čo tu zase chceš okolo mňa? Ma tu skontroluješ alebo kontroluješ? Jak ten autobus, som zasral do huby a on nám dá, nezvíre sa z toho autobusa, ja za autobus. Pane Bože, už som modré! On, čo si jebe, ešte len si z autobusa, víš, že už si jebe. Koľko tam to vedadím? Chodte do piče, ako to nelúbim. Dajte mi piče. Baba, nechytaj. Ticho, ja tu ochranujem dneska. Dajte ruku. Čo ty krtáš? Dneska budeme spolu a nepičuj. Nedali sme sa na chlapov dneska. Teraz okamžite, nedaj mi pusku. Čo sa ty tu smeješ, vezaj dýchaš dých. Aj ty, čo nás to tu focíš, natahuješ? Vidíš ma, aký som ja profesionál. Musíte si zo mňa nebrať príklad, lebo tak dopadnete ako ja. A keď tak nedopadnete, potom sa budete pýtať policajtov, že ak sa na to nemá ísť. A keď ma poznáte ešte potom, a potom sa budete pýtať ešte ďalej. A keď sa ďalej neopýtate, zase budem ja. Rozumíš, mi už do piče.